vždy, keď je myšlienka a keď sa chce, to je dôležité, natočiť niečo. Doteraz všetky videá od teba, ale aj posledné moje nápady. Nemám sa za čo hanbiť. Nemáš. Tender, love me sweet, never let me go. You have all my dreams fulfilled, everywhere I go. Love me tender, love me sweet, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Už idú psi. To bola vsúvka. Tak toto musí byť bomba, lebo to